Takže ahoj lidi, dneska som si zahral nejakú hru, nejaké drift, start. Môžeme driftovať po obchode. Ešte tu majú za vozíčky. No ja som si tu. Sakra. Dobre. Môžete sa pýtať, prečo to natáčam večer, lebo večer máme dosť času. Je 18:51, takže na to máme ešte čo viac minút, o 20. No, takže ideme. Nemám dobré drifty, takže konečne a prajem vám veselé Vianoce a veselý víkend. Dneska je pátek. Tak, krabička. Tak, potom sa ešte uvidíme. Uvidíme, či bude súťaž niečo. Ale ja to neviem odblokovať, aby tam mohli chodiť moji friendy a tak, ja neviem, ako mám odblokovať. Napíšte mi to do komentárov, budem rád. Takže ty, jak robíš tie drifty normálne, kúkaj. Takže u ďalšieho videa, čau.